Ahojte, ahojte, vítá vás Kuba Slepka u druhé části na hru Sniper Skrytý bojovník. Prvou čas jsem celkovo poriadně vyfailoval, ale aspoň vidíte, že 100% to hraje prvýkrát. Takže doufám, že v této části ďalšie se mi bude oveľa viac dariť. Takže ideme teda rovno pokračovať. Kampaně pokračovať. The mission didn't go as planned. Alpha 9 could not eliminate General Vasquez, and Agent Rodriguez has been compromised. The team is en route to rendezvous with an evacuation boat, Stingray. The boat will take them to a location where they believe Rodriguez is held. Freeing our men is a top priority. We live by the mantra, no man left behind. Takže, keďže tam nikoho nenechajú, tak nás určite nie. Alpha 9, this is Mother 2. Come in. Stingray is moving. ETA 5 minutes. We need you to clear the area marked on your GPS. Over. Got that, Mother 2. On our way. Follow me. Keep up and stay low. Engage only if necessary. Let's move. Enemy incoming. Hide in these bushes. Že strieľať len ak to bude nutné. Nám idú hliadky. Kde mám byť? Tu. Será mejor que los nuevos reclutas se comporten. Algunos necesitan mejorar su actitud. Tienes razón. Nosotros nos encargaremos de eso. Hey, hombre. ¿Puedo preguntarte algo en serio? ¿Cuándo mataste a tu primer hombre? Hace 10 años. Sacábamos merca del puerto y un pescador nos preguntó que qué hacíamos. Solo de pocho, mamrat. Y le volé la cabeza. Tenía 21 años. Sí, sí. Será mejor que los nuevos reclutas de hoy. Algunos necesitan mi corazón. Tienes razón. Nosotros... Do 5 minutos musíme byť. There's another hostile. You're green. Tak. Rýchlo, než nájde tú mŕtvolu. Dobre. Tak, toto vyčistíme. Idem na to. Tak. No je tu veľmi ťažké sa udržať bez oznámenia svojej polohy. Hej, tam teda zrovna dosť.
Ale. Ještě je tu jeden. Tak. Kde je ta loď? Nikdy ho nevidím. A tu je. No chlapče. On to dostal. This is Razor 6-4. O'Neill was seriously wounded and evac'd by Stingray, awaiting further instructions, over. You must continue the mission on your own. I'll guide you through that camp. Be advised, this area is heavily guarded. Move with caution. Tak už jsem na to sám. To jsem se bál. Že na to raz budem sám. Dobre, takže ideme už na to úplne sami, bez podpory druhého vojaka. No. Môžeme len dúfať, že budem opatrný. Mám 3 injekcie, to je pravda. Podľa života, to je tiež pravda. Ale nie je to až tak super, ako to vyzerá. Nikoho tu nevidím. Musím sa nejak dostať tam. Nepriateľov tu nevidím. Tu malo byť... sa hovorí jednoduché. Tak asi nie. Možno aj áno. To mi myslím, že vyšlo. Sa potrebujem potichu a opatrne dostať k tomu miestu. Jediné, s čím som si istý, že nebude problém, je s nábojmi. Mám viac ako 200 nábojov. Razor 6-4, come in. I have new intel. You might not have to break through the camp after all. The transport will be leaving the camp soon. If you can get there in time and hide in one of the trucks, it will take you near where Rodriguez is being held. Got that. On my way. Pôjde to cez ten most? Vidím jedného. A keď tu len tento jede, tak by to išlo. Tam už je druhý. Idem na to. Tam je tretí. Wow, tak toto bol teda dobrý longshot. Pozrieme ešte. No nikoho ďalšieho tu... Nikto ďalší tam nie je.
Ani tam nikto nie je. Ale ešte raz to prezriem. Dobre. Nikde ani živé duše. Dúfam, že aj jedinú. Ďalších dvoch, tam vidím stiepku. Fúha, tam je trochu veľa. Tam by sa skôr hodila granát. Alebo ich necháme tak. Tiež múdre rozhodnutie. Dobre. Prechádzam v kľude a v pokoji. Vidím ďalšieho. Že hneď tomu miestu sa treba vyhýbať. Tu je jeden. To by sme mohli aj obísť. No. Sme tam. Pár hodín pozdej. Get to the lighthouse. It should be visible from where you are. Toho treba dať dole. Wow. Prežrieme si okolie. Nikoho nemáme. Tu máme dokonca dvoch. Tento ide sem. Tohto by sme mohli dať zatiaľ preč. O, počkaj. Tu objavil jeden? Nie vás. To som si označil. Ide k nemu. Tam sú dvaja, alebo je... Kasi je. Bol ďalší. Už nevidím nikde žiadny pohyb. Trošku sa posuniem. Hmm.
Dobre, pôjdem tady týmto ľavým priestorom, lebo vyzerá dobre krytý. Je tu veľa zelenie, čo mi dáva evolučnú výhodu, ako sa hovorí. Už nikto nikde nie je. Čaká nás dlhá ešte cesta. Čo sa zlako? Pare, tých som tam vyčistil. Tu je nejaký plot. On si ma všimol. Taký pocit. Aj ten si ma všimol a tam je ďalší. Presúvam sa teda na inú pozíciu. Pozíciu, tak. No ja tu nikoho nevidím. Tu bol jeden. Z toho projektu je viac. Dobre, a mohol by som sa mrknúť do tejto budovy. Lebo ešte som nenašiel ani jednu tajnú informáciu. A teraz som sa bugol. Dobre. Ani jednu tajnú informáciu a jednu by som vás pomohol nájsť. Že by je to toto? Že si nové informácie. No, takže aspoň už vidíme, ako vyzerajú. To mi bolo jasné, že tu určite bude aspoň jedna. Je tam niekto. Niekto, dobre. Pobehnem. Dobre. Tu máme jednoho vojáčika. Tento je tak divne. To nedohodíš. To neoplatí. Dole. Žiadnych ďalších pacientov tu nevidím. To je to všetko? Fúha. A neviem, pôjdeme ešte ďalej? Neviem. No, poďme ešte ďalej. Vez novú tajnú informáciu, kontrolujem nabídku tajných informácií, aha. Á, tak nepôjdeme. Takže to by bolo z tejto časti všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, nechajte nejaký ten like, nejaký ten koment, nejaký ten odber. Teraz už to tak extrémne nefailil ako predtým. Takže dúfam, že sa vám to páčilo. A vidíme sa v ďalšej časti. Čaute.